Dobrý deň, dievčatá, chlapci. Prihovára sa vám Siu. Dneska by som vám chcela povedať len tak krátke videjko a chcela by som vám povedať nejaké zlé body. Bolo by ich 6 a skúste si sami na seba povedať, či ich robíte, alebo či ich nemáte, či ich máte a sami uvidíte, čo vám tie bodíky povedia. Ako prvý bod by som povedala, zbav sa všetkých usadení. Všetkých zlých usadenín, ktoré sa v tebe usadili. Druhý bodík by bol, nesťažuj sa. Nesmiete sa sťažovať, pretože sťažovanie okamžite ste obed, sťahuje vás to dole a tak potom aj vyzeráte. Ďalší bodíček by bol potom, nesúď človeka. Ako náhle posudzujete človeka, neviete, čo prežil, čo sa s ním dialo, to je najhoršie, čo môžete robiť. Nesúď človeka. Ďalšiu vec, ktorú by som vám chcela povedať, ktorý je veľmi zlý bodíček, je taký, aby ste si nepožičávali peniaze. Pretože požičávanie peňazí je najhoršia vlastnosť, ktorú môžete robiť. Pretože to je tak nízka energia, že nižšiu nepoznám. Pretože požičávanie, vracanie, to je veľmi zlá vec. Nehovorím, keby to bolo nejaké niečo veľmi zvláštnejšieho, ale tak, že si požičávate stále peniažky, lebo že nemáte a požičáva sa, tak to je najhoršie, čo môže byť. Prepáčte, zvoní mi ďalší mobil, kedy ja ho musím zrušiť. No. Volá sa mi väčšinou vtedy, keď netreba. Volá sa mi väčšinou vtedy, keď netreba. Takže ten bodík som posledný, ktorý hovorila, je vlastne bodík, aby ste si nepožičávali peniaze. Ďalší taký bodíček, ktorý by som povedala, že je naozaj zlý, je potom, mám ho aj napísaný, je, aby ste boli negativisti stále. Tým pádom, že si stále negativista, to je tiež strašne zlý bod. Viem, že mám ďalší bodík a ten je taký, ktorý som ja povedala, že naozaj tento používajú viacerí. Niekto povie, že za ňo ani nemôže, že nevie, čo sa s ním deje a to je závisť. Čiže tieto bodíky, ktoré som vám vymenovala, ako je závisť, to, aby ste boli negatívni, plus to, aby ste si požičávali peniaze, aby ste žiarlili na niekoho, a plus, aby ste dávali zo seba preč všetkú tú usadenosť, ktorá je vo vás. Dajte to od seba preč, to je veľmi zlá vec. A je tam ešte tá závisť, nálepkovanie, ohováranie a plus je to ešte aj sťažovanie. Sťažovanie je najhoršia vlastnosť, ktorú človek môže mať, pretože si katastrofálne na tom dole, nemôžeš byť v normálnych vibráciách, čiže rozmýšľaj o tom, napríklad aj, koho si dneska stretol. Predstav si, že dneska máte príklad 7 hodín, rozmýšľaj na to, s kým si sa dneska stretol, čo ti ten človek dal a podľa toho zistíš, či si nemusíš spraviť inventúru. Lebo niektorí ľudia ti niečo dajú, niektorí ti prinesú dobrú energiu, niektorí ťa vyčerpajú, niektorí sa sťažujú, niektorí ti závidia. No skús si spomenúť, koľko ľudí si dneska stretol a čo ti vlastne dali. A či sa ti ešte oplatí s nimi baviť, alebo ne. Alebo skús sa žiť do situácie, ako si sa správal ty. Takže také malé krátke video, aby ste si na tieto veci dávali pozor. Zamiešam kartičky, poviem každému celku jednu kartičku a poviem to na také bežnú, obyčajnú vec, kedy vykladám číslo a to je číslo 6. Šestka nám hovorí, dôveruj veci. Dôveruj. To znamená, keď ti niekto povie niečo, alebo ty si niečo povieš a napríklad si robíš tie manifestácie, vizualizácie, meditácie, afirmácie, čiže čo rozprávaš a ty tomu neveríš, nemôže ti to výjsť.
Čiže máš sa nadstaviť na to, že veríš. Pretože kto verí, tak rozhodne mu manifestácia, vizualizácia a všetko, po čom túži, príde. Lebo sú ľudia, ktorí neveria absolútne na nič. Takže týmto sa s vami, dievčatá a chlapci, lúčim. Som rada, že som vás mohla takto vidieť a keď vás môžem poprosiť o malinkého lajka, odber, keď som sa vám teda páčila, lebo ja rozprávam sama od seba, než som nejak naučená, takže keď ma máte toľko to aspoň rady, tak vás poprosím aspoň o ten like. Tak ahoj.